cooking all day. I ain't your mama. I ain't gonna do your laundry. I ain't your mama. I ain't your mama. Boy, I ain't your mama. When you gon' get your act together? I ain't your mama. No. Robert, to čo je to za auto? Kde sme prišli? Carmen, prestaň kričať. Kde si tu prišiel? Ty, zakričame doma. Chyba mi môj postel. Oblec sa, ideme doma. Konečne. Oh, baby, baby. Carmen, poď už. Ty nejdeš na tri? Robert, prestaň, ja sa cítim ako Madonna. Poďme. I ain't your mama, no. Robert, to ten istý hostel. Robert, a ty si idiot. Carmen, upokoj sa. A čo tu budeme robiť? Ja chcem mašať. Neboj si, aj to bude. Robert. A ona čo sa smeje? To hovoríte na mňa? Vidíte niekto ľudí tu je? Viem, ty si sama, to teba. Správajte sa slušne vy. A čo vy? Love in a thousand different flavors. I wish that I could taste it more than night. Robert, to čo má byť? Carmen, ja som Paloma. Robert Geiser. Robert, pusti ju. Idem na toaletu. A nepojde s mojim s mužom. To je vaša sestra? Vidíte sa pre s vami? Môžeme. Robert! Ty idiot! Ty slepaňa! Čo som tebe hovorila? A čo? Veď si jeho matka. Ja som jeho manželka. Veď on mi povedal, že si jeho matka. Robert, čo si rozprával? Ja som veľmi bohatá a ja som spievačka. Ty nebudeš toto mať, čo ja. Že ja nebudem mať to, čo ty? Čo sa smieš? Pozri na moje šlapy. Den, 1000 eur. Vieš ty, koľko stojí môj kožu? 1500 eur. Mámo, vieš, koľko stojí to taká lapa? 12 tisíc! Carmen! Poď už, ideme doma. Už, Robert. Ty ešte raz budeš chodiť za mojou manžela. Vieš čo? Toľko budeš trpiť. Vieš, koľko budeš plakať. Ty, hovno. Ty, dneska postel hore.